Zviniteľný sa dá aj rôznym spôsobom. Máš tu drogy, máš tu anabolika. Vypracované telo, opálené. Keď sa prejde po nejakej pláži alebo na nejakom kúpalisku, tak baví potom letia. Určite som chcel vzbudzovať vo svojom okolí nejaký rešpekt. Že ho dokážu nejak zmeniť, že už nebude taký agresívny, že jednoducho, že ho to prejde. Branie anabolických steroidov má strašne veľa negatívnych efektov. V tom je to hlavné nebezpečenstvo, lebo myslia si, že im to neublíži a pritom im to ublíži vždy. Viem zlomiť, dá sa povedať všetko. Chalani, nemáte nejaké steroidy alebo nejaké lieky na to, aby som nabral svaly? Vyzerám ako hajzlový pavúk. Mám vážne brutálne ceny sypačiek. A pomáha to? Práskne hneď 10 tablet denne, už do mesiaca nábereš. Kúpim veľké množstvo. Ak si myslíš, že sa babám páčia nafúknutí impotentní panáci, tak si naomile, môj zlatý. Mám kamarátky, ktoré takíto vypadlanci denne otlkajú. Nauč sa radšej poriadne cvičiť a oprav stravu. V tvojom veku sa o chvíľu odpáliš úplne. Pomohli by ste mi dostať sa k steroidom. Všetko je to o pozornosti, celý svet je o pozornosti. O pozornosti. Definitívne. Jo? Dobre, pán. Poďme na to. Ruku. Vy. Ajde. Ideme. Go! Všetko potrebuje nejakým spôsobom sa zviditeľniť. Predviesť sa, ukázať sa v nejakom dobrom svetle. A pre tú mladú generáciu, v podstate ja som tiež mladá generácia, je to šport, môže byť zaujímavý, ako ukázať proste, že ako človek niečo dokáže. Parkour je prekonávanie prekážok. Jednak mentálnych a tých duševných, ale aj tých fyzických. To znamená, že v priestore sa potrebuješ niekam dostať a máš proste chuť prekonávať nejaké prekážky a tie prekážky doslova vyhľadávaš. To znamená, že prekážka je pre teba cieľom. Keď som mal 16 rokov, bol som veľmi chudý. Mal som problémy s jednými chlapcami, tromi, ktorí sa mi vyhrážali a naháňali ma, tak som sa rozhodol, že začnem posilovať, aby som získal nejakú silu a aby som sa nemusel báť pred nimi. Tak začal som chodiť do posilovne, najprv iba asi 2-krát do týždňa. Potom ma to tak chytilo, že som začal chodiť 6-krát do týždňa, aj keď je 7-krát, každý deň. A furt som nevidel také výsledky, aké by som chcel. Aj som veľa jedol, aj všetko, ale priberal som strašne pomaly. Tak som sa popýtal v posilovni nejakých starších chalaňov, ktorí som videl, že sú veľkí a cvičia tam, strašné váhy veľké zdvíhajú. A som prišiel za nimi a opýtal som sa ich, že či náhodou niečo nevedia, čo by som mohol priberať rýchlejšie, alebo čo. Tak toto je testosterón. A toto je vlastne anabolné. Jasné, viem, že veľa mladých ľudí, tínedžerov, ale aj športovcov lákajú tieto steroidy, pretože za veľmi krátky čas nastáva brutálne zvýšenie výkonnosti. Na prvýkrát mi dal nejakú mesačnú kúru. Bola to vlastne trojkombinácia. Dve inéčne suspenzie a jedna tam bola tabletková forma. Prvý mesiac, ak som to užíval, po nejakých 2 týždňoch som videl strašne veľké rozdiely. Aj silové, aj hmotnostné. Keď som rýchlo pribral, tak sa mi to zapáčilo.
Neviem, možno, že to bol taký trend pred pár rokmi, že tí, čo mali holú hlavu alebo boli nakrátko ostrihaní a mali široké ramena, tak proste, jak sa povie, že boli v kurze, hej. Tak nehovorím, že to bol môj prípad, ale určite som chcel vzbudzovať vo svojom okolí nejaký rešpekt. Mnohí mladí, hlavne rekreační športovci, sú nie podľa mňa dobre informovaní o tom, čo tieto anabolické steroidy všetko robia. A neuvedomí si to, že v budúcnosti môžeme mať problémy, ja neviem, s potenciou, s pečenou, s obličkami. Jednoducho som si povedal, že to vyskúšam aj za cenu toho, že môže to mať nejaký negatívny účinok. Mne sa takí ľudia strašne páčia, lebo a ženám sa strašne páčia. Potom som si dal nejaké 2-3 mesiace prestávku, videl som, že to ide dole trošku, tak som v tom zase pokračoval, že chcem pribrať znova. Lebo je to krásne, jednoducho má svaly, je to pekná postava. Tak som išiel znova za tým chalanom, ktorý mi to predtým dal. Ten chlap ako okrášlie s tým naozaj, keď sa nadupe. Žena jednoducho ženu strašne priťahu a ešte keď má ten človek sebe sex appeal. Som mu povedal, že chcem niečo silnejšie, že to bolo síce dobré, ale chcel by som ešte viac pribrať. Tak žena stačí, keď sa zalúbi do jeho očí, alebo proste do takej maličkosti, do veľkých pier a do svalov. Tak veľmi odporúčam niečo drahšie, niečo viac mi dal. A do tela, a do tela, a do svalov. Tak začal som to znovu užívať. V podstate nejak mesiac a pol ďalší, pravidelne. Žena má taký pocit, že keď má pri sebe veľkého človeka, že ju jednoducho ochráni. Zase sa mi obrovsky zvyšila sila, obrovsky som pribral. V podstate cítil som sa vtedy akože najlepší na svete. Parkour sa nedá klamať proste. Tam, keď to čo netrenuješ, to nemáš a najskôr si ublížiš. Chceš niečo dokázať, máš nejaké vzory, máš nejaké ideály, máš tu vlastne si ich na internete, každý má svoje vzory a ideály, chce sa im priblížiť. Jedine, čo ťa od toho delí, je tvrdá drina. Proste bez toho to nepôjde. To sa nedá oklamať. V našom meste pôsobím ako dealer, v podstate pre steroidy. Tým, že sa podľa mňa otvorili teraz aj tie trošku tie hranice, tak ten dostupnosť týchto anabolických steroidov je o mnoho väčšia. Viem zohnať, dá sa povedať všetko, čo je možné dostať cez veci, ktoré si požívajú na liečbu koní, dobytka a iných zvierat, až po veci, ktoré sa používajú na liečenie ľudí a tak, čiže v podstate steroidy, anabolika a tieto veci. Väčšinou chodia mladí chlapci, ktorí sú neskúsení, ktoré majú nejaké problémy s tým, že buď nemôžu pribrať, ako som už spomínal, a chcú si niečo dokázať, že majú na to a chcú vzbudovať nejaký rešpekt, ne? V škole ich každý bil. Na základe predložených dokladov a hlavne na základe snímky rentgenovej, ktorá nám detekovala iný tovar, ako je tovar v dokladoch, sme pristúpili ku kontrole. Z priložených letákov je jasné, že jedná sa o anabolika v počte, ktorý presahuje vlastne osobnú potrebu a z toho dôvodu tento tovar nemôže byť prepustený na územie Slovenskej republiky.
Po skúsenosti vieme, že tieto lieky vo väčšine prípadov prichádzajú z azijských krajín. Prečo je dôležitá táto ochrana? Hlavne z toho dôvodu, že tieto látky neprešli certifikáciu, to znamená, že môžu obsahovať buď nadmerné dávky, alebo vôbec neobsahujú tie látky, ktoré by mali obsahovať, a preto z toho dôvodu sú zdraviu škodlivé a niekedy spôsobujú pri predávkovaní aj smrť. Rozborom sa potvrdilo, že tieto anabolika sú zdraviu škodlivé a neobsahujú také zloženie, ako by mali originálne anabolické prípravky obsahovať. Ďalej sa stretávame i s takými prípadmi, kedy sú na slovenský trh dovezené také prípravky z Ázie, ktoré neboli ani na ľuďoch otestované. Sú určené pre zvieratá. Ľudia sú za to schopní dať mnoho peňazí, ako ich ovplyvní okolie. Hej. Keď napríklad niekto chudý je v partii, kde sú veľkí chlapci, kde je schopný dať aj 10 000 korún za tú kuru, lenže by sa vyrovnal im, a proste tam to nie je nejak obmedzené. Tieto anabolika sú nebezpečné zo zdravotného hľadiska. Sú vysoko rizikové vzhľadom na svoje zloženie. Obsahujú rôzne prímesy a rôzne zložky, ktoré nie sú certifikované a zdravotným dohľadom dovolené, aby obsahovali tieto látky. Prekážka je pre teba cieľom. Človek nejakým spôsobom sa učí aj niekedy na neprecení svoje schopnosti, pretože parkour je jedno, dá sa povedať, že nebezpečný, najmä vtedy, keď svoje možnosti prekonávaš. To znamená, že môžeš si ľahko ublížiť a nevieš ani ako. A čiže o tom je to, že nejaký spôsob nájsť ten stred, kde môžeš riskovať, ale bezpečne. To znamená, že môžeš riskovať do tejto jamy, skočíš a pájdeš na hlavu, to by nevadilo, ale už keď to precíš vonku, tak to bude raz a navždy. Mala som priateľa, s ktorým som chodila zhruba tých 5-6 rokov, čo bola pomerne dlhá doba. A mal veľmi peknú postavu, veľmi sa staral o seba a netušila som, že je to taký človek, ktorý by sa dopoval nejakými látkami. On strašne menil náladu. Najprv bol veľmi milý, až nehorazne dobrý na mňa, všetko by mi zniesol. A potom zrazu sa obrátil úplne na niekoho iného. Ako keby to bola nejaká dvojtvárna osobnosť, ktorá sa úplne mení. Ten anabolický steroid ovplyvňuje samozrejme aj zlazy s vnútorným vylučovaním. Človek sa stáva nevyrovnaný v pohlavných túžbách. Získava istý ruch sexuálnej agresivity, ktorá však sa odohráva len v mentálnej sfére, ale fyzicky nie je schopný dosiahnuť očakávaný sexuálny úspech. Stáva sa totiž to impotentný. Tak ja som bola vtedy ešte veľmi mladá a ja som to ani tak nevnímala, pretože to bol môj prvý priateľ a bola som taká neskúsená ešte, ani som vlastne tým veciam úplne nechápala, ale bol to môj prvý priateľ a viem, že mali sme také chvíľky, dokonca ešte sa on hneval, keď ja som povedala, že veď tebe to nejak nejde alebo čo. Vlastne je tam strašne veľké riziko tohto, že pri tom testosteróne, ktorý si vlastne do tela dávate, pri tom umelo vytvorenom, tak vlastne svoje telo prestane produkovať ten vlastný testosterón, ktorý vlastne potom spôsobuje, že pri vysadení týchto steroidov ste neplodní alebo impotentní, alebo že sa vám nepostaví. Po tejto skúsenosti som si povedal, že už by som s tým mohol aj prestať, že nestojí to za to. A vlastne, ak som cvičil iba tak načisto, po nejakých ďalších 4 mesiacoch som zistil, že sa to nejak nedá, že ste
furt je to isté a potrebujem znova pribrať. Tak som si kúpil anabolický steroid, tiež strašne toxický bol tento. Začal som to užívať v podstate v dosť väčších dávkach, ak by sa to malo. Nadužívanie anabolických steroidov sa dostavujú záchvaty agresivity. Postupne som začal pociťovať väčšiu agresivitu. Človek sa chová nekontrolovateľne, robí veci, ktoré by za normálne okolnosti nikdy neurobil. Nespavosť napríklad. Nepokoj celý deň, proste veľa vedľajších účinkov. Jednoducho, to mozgu sa to tak urobí, že ja si chcem udrieť, chcem zaútočiť, chcem zabiť, chcem zastreliť. Bol strašne agresívny stále a stále som mu hovorila, že jak môžeš byť agresívny, že to prečo? A on vždy mi hovoril, že to z tých liekov som agresívny, mi hovoril. Prečo si to urobil? Prečo si taký? Si kvôli psychopat. Bol to môj prvý priateľ, čo som... Tiež som nevedela, že z takéhoto proste milého, zlatého človeka môže byť taký zlý proste človek, ktorý sa nevie ovládať a nevie, čo hovorí, nevie, čo koná. Jak som to bral takto mesiac a pol v kuse, tak ku koncu už som sa ani nepoznával, čo to bolo akože psychicky a čo sa týka agresivity. Na mamu alebo na priateľku som vyletel len tak, za blbosť. Dokonca som si aj spomenula na to, jak som sa už začala báť. On mi hovoril, že môj zlatíčko, láska, že neboj sa ma, že ti nechcem ublížiť. A ja už som sa triasla pri ňom a on už videl, že sa ho bojím. A vtedy viem, že mu to prišlo tak ľúto a vtedy ma tak objal. Potom neskôr som to vysadil asi na 3 mesiace. Už som si povedal, že nechcem to, ale vlastne zase som sa tak zbával v zrkadle, povedal som si, že vyzeral to aj lepšie, mohlo by to vyzerať ešte lepšie. Aj keď ten človek ti vlastne sa hanbí povedať, že normálne, že berie ti lieky, že sa dopuje. On ti to nepovie jednoducho. On má krabice doma, všetko, ale on povie, že on to bral ešte voľakedy strašne dávno. A pritom to môže brať, on sa za to jednoducho hanbí. Pre mňa sú dôležité takisto aj svaly, lebo jednoducho bez nich nemôžem fungovať. Potrebujem nejakú funkčnú svalovú hmotu, ktorá sa nedá nejakým spôsobom nadpichá, nedá sa proste podporiť anabolikami, dá sa to len jednoducho vydrieť, lebo tá funkčnosť tá ide s rokmi a proste to sa nedá vydobiť za nejakých pár týždňov, tak to je pre mňa veľmi dôležité. Tá svalová hmota, hovorím. Bez nej, ten športovec nie je dobrý. Tak som znova išiel za tým kamarátom. Kvázi kamarátom, ktorého som si kúpil. Také niečo strašne toxické to bolo. Bolo to dosť silné. Po nejakom mesiaci som začal pociťovať pálenie v oblička. Som chytal nejaké v noci aj krče do obličiek. Potom, keď už som videl, že na záchode, keď čúram, tam ostáva nejaký by krv. Tento anabolický steroid ovplyvňuje aj iné druhy svalstva a síce začneme tým najdôležitejším svalom v ľudskom tele, a to je srdcový sval.
Spoznal som chalana, ktorý vlastne premrčoval tieto dávky anabolických steroidov a spôsobilo mu to, že sa mu zväčšili niektoré vnútorné orgány a hlavne srdce. Srdcový sval takisto je ovplyvnený anabolickým steroidom a vzniká tzv. Anabolické srdce. Nekompromisne zväčšené, ale so zníženou funkciou a veľmi často zlyhávajúce. Človek, ktorý si myslí, že urýchlením a tvorby svalstva a relatívnou zmenou figúry, lebo to je len relatívna zmena figúry, dosiahne niečo kvalitné, tak sa mýli. Dosiahne jedine degeneráciu, tvorbu chorobného procesu a následnú smrť. Ľudia to chcú. Cena týchto vecí sa pohybuje rôzne, záleží na tom, čo sa s čím kombinuje, čo sa dáva. Je to od nejakých 1500 korún až do nejakých 50 tisícových sum. Nie je to obmedzené cenovo, fakt ide o to, koľko človek je schopný dať do toho peňazí a čo od toho očakáva. Podávanie anabolík inak než na liečebné účely je trestné. Keď vykonávame domové prehliadky, stretávame sa s tým, že v blízkosti drog, títo drogoví dealeri majú uskladené aj anabolické látky. Každý takýto obchod na čierno, dá sa povedať, už hraničí nejak s trestnosťou. Vždy to smrdí nejakou tou černotou, ako sa hovorí. Ten, kto ho predáva, samozrejme, jeho jediným cieľom je na takomto obchode zarobiť. Užívateľov anabolík dochádza často prejavom zvýšenej agresivity, dokonca až tak, že vybuchnú na niekoho, že mu fyzicky dokážu ublížiť. Nedokážu napríklad v kombinácii s požitím alkoholu kontrolovať svoje chovanie a to už súvisí s tou ďalšou trestnou činnosťou, čiže naozaj, keď sa nekontroluje, tú svoju agresivitu môže vyvršiť tak, že sa naozaj dopúšťa nejaké ďalšie trestné činnosti a môže byť trestne stíhaný a odsúdený. Mladí ľudia by si mali uvedomiť, že to nestojí naozaj za to. Užívaním anabolík sa môžu častokrát dostať do konfliktu so zákonom. Proste zviniteľný sa dá aj rôznym spôsobom. Máš tu drogy, máš tu anabolika, máš tu tieto záležitosti a to ti všetko nejakým spôsobom môže uľahčiť ten proces. Ale jednoducho klameš len sám sebe, pretože to ti tú cestu malinko akože pomáže zrýchliť, ale ty nakoniec proste to, čo by si chcel, aj tak nezískáš, lebo je to len klam samého seba. This world, this life, I'm trying, I'm dying. You gotta get it right or else they'll call you different names. I've learned that this life is full of lies.
Yes, people can change their faces, but their hearts remain the same. I can't live that way, don't wanna have to live that way. Don't need my days to focus on to make everyone else happy again. I can't live that way, don't wanna have to live that way. To my saw into a hole, really nowhere to go, and now it's deeper than I can see. The roof over my head is blowing away. There's a storm up in the skies above. Will every time I step into the waters of change, the winds begin to get rough. Sometimes I worry, my fears arise, haven't then the force of it just too strong. Other times I wonder just how much longer I